Ahojte pri novom videu. Teraz toto video sa volá Takto som rozobral moje najstaršie alebo aj ockové staré pisy a skúsime ho rozobrať. Ja tu chcem šrubky rozobrať, aj keď sú dosť priskrutkované. A ja mám iba vreckový nožík. To je škoda, že iné náradie nemám zatiaľ ako dieťa. No, takže tu na takto odskrutkujem všetky šrubky a uvidím, čo je vnútri. Lebo tento počítač už 5 rokov nefunguje. Idem sa pozrieť aj prečo nefunguje. No, ešte 2-3 šrubky. Ešte tu toto. Aj tatko tiež nevedel, môj tatko, že prečo nejde. No tak, skúšam ho rozobrať. No, takže, čo ešte treba na to rozobratie? Už asi žiadnu šrubku netreba dať dole. No. Veľmi ťažké. No. Wow! Predsa rozobrané. Super. Dobre, tak túto stranu som nechcel rozobrať, škoda. Sa mi podarilo túto. Ale skúsim rozobrať tú druhú. Joj. Hotovo? No. Otočím ho. Super. No, máme tu tak. Fú. Aha, už viem, prečo nešlo. Lebo všetko bolo poodpájané. No, tak ja vám poviem o tých komponentoch kus viac. No, toto ako vidíte, počkajte, ja to skúsim priblížiť. Teraz, ako tu sú, no tak, tu sú všetky tie komponenty. Toto je chladič grafickej karty. Toto je sama matičná doska celá. No, tu sa dá dať SSD disk, to viem. Tu je nejaký ventilátor, úplne ako vidíte odpojený. Ten dám na bok. No a ďalšie červené káble, tie idú tiež k tomu SSD disku. Tie patria tu na. Tu máme operačnú pamäť, tu vám ukážem. Super na počítačoch je, že majú tu takto. Toto je tá pamäť, takto vyzerá iba. Super je na počítačoch, že ju viete meniť za väčšiu a väčšiu furt. To znamená, keď toto je 16 GB, aspoň myslím. Počkajte, nejde zapojiť, no, že takto. Takže toto je 16 GB, ale keby ste chceli viac, že potrebujete viac náročné veci robiť a rýchlo, tak sa dá dokúpiť v podstate pamäť. A tá pamäť sa dokúpi tak, že tu je vedľa toho ešte také čierne. A to čierne práve, že je na to, že tam viete dať ďalšiu pamäť. Obidve padli tam, aj tu táto, rýchlo tak. No takže tu je ešte toto čierne, čo sa tiež dá tam rýchlo dať a viete tam dať napríklad ďalší 16 GB tú kartu, to je operačná pamäť, tu ďalšia. Potom tu vidím ďalší chladič, viem aj rovno povedať vám, na čo je. No, je to Intel, pekne, aj keď je to už staré, z roku 1990. No tak toto asi viete. Toto je procesor. Wow, vyzerá pekne. Aj to, myslím, že i2. Hej, i2. Hej, lebo je taká veľká. A toto je chladič na procesor. Na tú i2. Potom, tu máme chladič grafickej karty, to myslím, že už som hovoril. A tu je samotná grafická karta pod tým. Jo, nedá sa to dať dole. No, potom tu máme napájanie
zdroj, ako je pri PC ten obrovský kabel. No, tak tu máme na CDčka a na kazety. Lebo toto je strašne staré. Tu dačo ako viem zapojiť, ale už to nemá zmysel. Takže tak. No, tak skúsim to celé dať do seba a počkajte, ešte som vám chcel ukázať, ako vyberiem toto tu veľké. No, tu nás zozadu treba odšrubkovať, viete to, čo tatko hovoril, že keď to budem rozoberať, tak mám toto tu napájanie vybrať. Neviem prečo, ale OK, vyberem. Uvidím, či je to dosť ťažké vyberať to napájanie. Zatiaľ sa ťažko šrubkujú tie šrubky. OK, ešte tu dole jedna. Aj tak ťažko tam pripevnená. Je strašne dlhá, aj vám ukážem. Taká, aj keď to nevyzerá ako veľmi dlhé. Máme tu zdroj. Toto je celý zdroj. Je to veľmi horúce počas toho, ako beží PC. No takže tu takto máte vypínač. Easy. A tu máte tú koncovku. Počkajte, ja vám ju aj ukážem. Tu je tá koncovka a túto koncovku tu viete dať. Jasné, že keď rozoberáte PC, tak určite, iba ste blázni, tak to máte v sieti. Ja to jasné, že nemám, lebo by ma to koplo. A fakt 500 V ma môže zabiť. A dokonca aj dospelých ľudí môže zabiť 500 V. No. Tak tu prvé vytiahnem. Druhé vytiahnem. Hop, hop. A oslobodili sme to. Teraz to celé zavrieme. Zašrubujeme. A hotovo. OK, joj. Sakra, ešte druhý bok. Tak ak by ste chceli to vidieť, tak dajte 5 lajkov alebo 20 zhliadnutí na toto video a ukážem vám, ako sa skladá také hrácké PC. No, teraz tu podávam šrubky, tie sú najťažšie dať. To už ani netreba zaťahovať, bo to také staré PC už netreba, fakt. Tu sa dáva do šrotu. Tu je HDMI port, tu je klávesnica, myš, tu je ďalší taký port, tu je tiež port. Toto nevie ani môj tatko, čo je. Tu sú zvuky, aj také. Tu máme USB, tu máme sieť, toto dáte do siete. A tu máte HDMI ďalšie, tu máte CRT, to neviem čo je. A tu máte špeciálnu koncovku a to, ak viete dobre, tak asi viete, prečo je toto ďalej od tohto, lebo toto je grafická karta. Takže tak, aby ste vedeli, je to veľká grafická karta. Ako by ste chceli vedieť aj starý, som zistil teraz, že starý ten chladič tej grafickej karty sa volá Zafír. Neviem, prečo sa volá Zafír, ale je to dobré, že sa volá Zafír, lebo mne sa páči kameň Zafír. No, takže toto je koniec k tomuto videu. A takto to skončilo s Ďurou v počítači. Čaute.